Srdečne vás všetkých pozdravujem. V ďalšom dieli O deti do krásy sme si spoločne s firmou Parta z detví pripravili pre vás prezentáciu krojov z rázovitej podpolianskej obce Poniky. Poniky sú poväčšine evanjelická dedina, ktorá sa vyznačuje relatívnym bohatstvom, ktoré sa prejavilo aj na krojovanej výzdobe. Začiatkom minulého storočia ponický kroj nebýval až tak zdobený, ako ho poznáme dnes. Skôr sa vyznačoval striedmosťou, tak vo farbách, ako aj v materiáloch. Výzdoba kroja síce bola skromná, ale ani takáto skutočnosť mu neubrala na jeho kráse a originalite. Budeme mať pred sebou zimný ženský kroj, ženský kroj a kroj mladej ženy. Ponický kroj patrí k tzv. Detvianskému typu ľudového odevu. Jednoduchšie časti kroja si dedinské ženy zhotovovali sami, a keď tá práca bola náročnejšia, tak si to nehávali zhotovovať u dedinských krajčírov či kožušníkov. Typickou zložkou zimného oblečenia boli baranice šité z ozdobenejších a jemnejších koží a jahňat. Základným častiam ženského kroja patrila spodnica, kytla, šata, stánka, prucľak, oplecko, kotúčka, kápka a kožuch. Spodnicu zakrývala sukňa, ktorá sa volala kytla. Bola zhotovovaná z rozličných materiálov, najčastejšie z morotlače, glótu alebo zamatu. Šila sa z viacerých častí. Sukňa bola poväčšine bohato zdobená výšivkami v rôznej šírke. Na sukňu si uväzovali šatu, ktorá sa volala fiertuch, čo je vlastne zástera, ktorá bola zvyčajne vyšívaná bohatšie ako kytla. Ďalšou časťou odevu bolo oplecko, bývalo ušité z tenšieho domáceho, prípadne kupovaného plátna. Široké rukávy oplecka boli v minulosti predkávané, neskôr sa bohato vyšívali. Na oplecko sa obliekal životík, nazývaný brusliak. Bol pestro zdobený a zapínal sa vpredu na háčiky. Ako doplnok oblečeniu nosili mladé ženy a dievčatá gorálky. Kroj starších a starých žien sa vyznačoval striedmosťou farieb a materiálov. Výzdoba bola však skromná, niekedy nebola žiadna. Najcharakteristickejším určením odevného typu bola úprava vlasov. Vydaté ženy si svoje vlasy upravovali do dvoch prameňov skrútených do kolieska na kotúčku. A ten vlastne tvoril podklad pre čepiec, ktorý sa nazýval kápka. Dievčatá mali dlhé vlasy, ktoré si zapletali do vrkočov, ktorí boli uviazané pestrofarebnými šatkami. Na nohách nosili v zime čižmy a kapce. Mužský kroj z Poník tvorili tieto časti. Bola to košela, kabanica, gate, v zime súkené nohavice, klobúk a v zime sa nosila na hlave baranica. Košela, ktorá bola z jednej látky, jednej šírky, siahala po hrudník. Vpredu bola rozdvojená so širokými dlhými rukávmi. Rukávy boli na konci zdobené okrajovými zúbkami a neskôr vyšívané a predkávané ozdobami po celej dĺžke. Na košulu sa obliekal buď krátky alebo dlhší bohato zdobený kožuštek bez rukávov, ktorý bol vyšitý červeným karmazínom. Cez brucho sa nosili remene alebo vybijané opasky, ktoré slúžili aj ako peňaženka. Široké gate boli ušité z domáceho plátna a siahli do polky lítok a ich šírka tak dole, ako aj hore, bola rovnaká. Boli ukončené s trapcami, nad ktorými bola mrieska alebo tzv. Uhorské dierky. Samozrejme, že v zime by bolo v nich chladno, tak sa nosili biele úzke súkené nohavice a samozrejme aj košele boli dlhšie, ktorých rukávy boli ukončené manžetou. Vrchným odevom okrem kožuška bola aj čierna súkená kabanica s červeným lemovaním, ktorá sa volá inglia. Bola vyšitá
žltou, červenou alebo bielou vlnou či satínom. Kabanice, keď sa nosili, tak sa nosili zapnuté pod hrdlo koženým remencom. Na nohu sa obúvali väčšinou čižmy, cez zimu to boli kapce. Ozdobou hlavy boli malé klobúčiky s úzkou striežkou. Klobúčiky boli čierne a partica bola vyšívaná červeným a bielým satínom. V zime sa nosili baranice. Tento klobúk, ktorý vidíte, má približne 100 rokov.